Uznesenie Najvyššieho sovietu Sovietskeho zväzu o jednostrannom zastavení pokusov s jadrovými zbraňami a výzva k ostatným veľmociam, aby tiež zastavili tieto pokusy, vyvolalo živý ohlas aj u pracujúcich našich závodov. V bratislavskom Figare v známom závode Štolverku, v ktorom pracujú väčšinou ženy, prijalo osadenstvo rezolúciu, v ktorej žiada zastavenie pokusov s atómovými a vodíkovými zbraňami, úplné vyňatie týchto zbraní z výstroje armád a zničenie existujúcich zásob. Nie atómové zbrania a raketové strely, ale mierové výrobky na uspokojenie každodenných potrieb obyvateľstva by mali vyrábať fabriky. Opatrenie, ktoré navrhuje vláda Sovietskeho zväzu, zbavilo by ľudstvo hrôzy vojny a všetky národy na svete by sa mohli venovať mierovej výstavbe svojej krajiny. Pracujúci národného podniku Figaro, podobne ako aj pracujúci v iných podnikoch a závodoch, veria, že tento návrh bude prijatý vládami všetkých krajín, aby nastal na celom svete mier, po ktorom túži celé ľudstvo.